Zdravíme vás pri pozeraní ďalšieho videa. V tomto dieli si prejdeme časť hrebeňa Nízkych Tatier. Z Chopku prejdeme do sedla Latiborskej hole, odkiaľ zostúpime k chate Magurka, ktorú si vo videu predstavíme ako tip na ubytovanie. Začíname prudko pri lanovkách v Jasnej v Demenovskej doline. Séria lanoviek nás odtiaľto vyvezie na Chopok za približne 20 minút. Lístky si viete zakúpiť vo veľkom infocentre pri prvej štvorsedačkovej lanovke Biela púť. Tá vás vyvezie do stanice Koliesko, kde nasleduje druhá etapa, takzvanou Lienkou. Lienka je vlastne šikmý výťah, ktorý je skonštruovaný tak, aby cestujúci stáli na vodorovnej podlahe aj napriek zmenám sklonu terénu. Na prvý pohľad sa zdá, že by mohlo ísť o pozemnú lanovku, ale nejde po zemi, ale po konštrukcii a má protizávažie ako klasický výťah. Poslednou etapou zo stanice Priehyba na Chopok je kabínková lanovka. Ide o lanovku typu Funitel, ktorej zvláštnosťou sú dve dopravné laná v širokom rozostupe, o ktoré kabína drží až 4 závesmi. Toto zvyšuje komfort jazdy a hlavne stabilitu. Kabína tak vie odolávať bočnému vetru o rýchlosti až 100 km za hodinu. Lanovka vás odvezie do stanice Chopok a v budove rotundy máte možnosť vystúpiť alebo prestúpiť a zvie sa na južnú stranu svahu do stanice Kosodrevina. My ostávame na Chopku, na ktorého vrchol to je zo stanice len 10 minút. Chopok je vďaka lanovke najnavštevovanejší vrch Nízkych Tatier. Po Ďumbieri a Štiavnici je tretí najvyšší. Vďaka kruhovému výhľadu môžete za priaznivých podmienok pozorovať všetky okolité slovenské pohoria ako Vysoké Tatry, Západné Tatry, Poľanu, Veľkú Fatru a Choďské vrchy. Chopok má nadmorskú výšku 2024 metrov nad morom. Ak máte viac času, viete si sem dôjsť aj pešo. Z miesta, kde sme začali, to trvá na vrchol približne 3 hodiny. Od rotundy to je len 3/4 hodina po ďalší známy vrchol Nízkych Tatier, a to pod Dereše. Podľa toho, z ktorej strany, je to prvý alebo posledný vrchol Nízkych Tatier, ktorý presahuje nadmorskú výšku 2000 metrov. Z celkovo 4 je tento najnižší a má výšku 2004 metrov nad morom. Nízke Tatry sú pohorie na Slovensku v Banskobystrickom, Prešovskom a Žilinskom kraji. Pohorie sa tiahne z východu na západ v dĺžke približne 100 kilometrov. Rozdeľuje sa na Kráľovohoľskú časť na východe a Ďumbierskú časť na západe. Najvyšší vrchol pohoria je Ďumbier. Naša cesta po hrebení má približne 15 km a celá trasa aj so zostupom do chaty Magurka nám zabrala asi 9 hodín. Ďalšie vrcholy, ktorými prejdeme, budú Poľana, Kotliská, Chabenec, Ďurková a Zámostská hoľa. Poľana, ktorá je ďalším vrcholom na trase, má výšku 1890 metrov nad morom. Vybieha z nej vetva so žlto značeným turistickým chodníkom na Bôr a Sinu. Tu sme približne v prvej tretine cesty.
Sliská s výškou 1937 metrov nad morom sú ďalší kopec na trase. Odtiaľto vedie ďalší žlto značený turistický chodník na výrazný vrchol Skalka a na Žiarsku hoľu. Chabenec je posledný vrch na našej trase, odkiaľ dovidieť na Chopok. Hrebeň postupne klesá pod hranicu 1700 metrov nadmorskej výšky a vyššie kopce zakrývajú na neho výhľad. Odtiaľ to vidno hlavne do Liptovskej kotliny, na Liptovskú Maru a Veľký Choč. Čaká nás posledná tretina tohto hrebeňového prechodu. Kúsok pod Chabencom je prvá možnosť zostupu. Doľava k útulni Ďurková, kde sa viete občerstviť a najesť, alebo doprava, kde viete cez Mestskú horu zísť k chate Magurka. Môžete tiež pokračovať ako my na vrch Ďurková. K chate Magurka máte možnosť zostúpiť z hrebeňa až na 3 miestach. Druhý značený chodník na zostup je na Zámostskej holi a tretí je zo sedla Latiborskej hole. Tento záverečný úsek je zároveň magurským zlatým chodníkom. Celá naša cesta hrebeňom je značená červenou značkou. Je časťou hrebeňovky Nízkych Tatier a zároveň cestou hrdinou Slovenského národného povstania. Chcete prechod vo videu absolvovať tak ako my, tak z Liptovského Mikuláša vás k lanovkám dovezie autobus a z Magurky sa viete napešo dostať do Liptovskej Lúžnej, odkiaľ idú pravidelné spoje do Ružomberku. Zo sedla Latiborskej hole je to strmým klesaním po náučnom chodníku. Osada Magurka bola založená baníkmi už v 13. storočí. Ťažilo sa tu zlato a ďalšie sprievodné rudy ako striebro a antimonit. V najväčšom rozmachu pred Prvou svetovou vojnou tu pracovalo až 400 ľudí a ročne sa vyťažilo až 25 kg zlata. Na náučnom chodníku, ktorý bol postavený v roku 2020, sa dozviete o flóre, faune a tiež o baníctve lokality. Celý okruh chodníkom má dĺžku približne 9 km a poštôľňu je vedený po starej banskej ceste. Z hrebeňa to trvá približne hodinu k chate Magurka. Veľká chata ponúka ubytovanie, stravu a občerstvenie. Je alternatívou k útulni Ďurková pri hrebeňovom prechode či na ceste hrdinou Slovenského národného povstania. Aktuálne sa čapuje remeselné pivo Kaltenecker z Rožňavy a poteší tiež vynikajúca kuchyňa. Chata je dostupná autom z Partizánskej Lubče či Liptovskej Lúžnej. Ak by ste sa rozhodli pre viacdňový pobyt, viete si odtiaľto spraviť výstupy na nízkotatranský Salatín, Veľkú Chochuľu alebo si zapožičať elektrobicykle a došľapnúť si to na Donovali.
Pravú atmosféru tohto čarovného miesta môžete zažiť, ak si rezervujete pobyt počas týždňa, pretože vtedy sa tu nachádza minimum návštevníkov. Ubytovať sa na chate môžete v štandardných alebo rodinných izbách s vlastnou kúpeľňou. Ak sem prídete s deťmi, tak okrem náučného chodníku ich viete vyblázniť aj na ihrisku pod chatou, kde viete využiť altánok na opekanie. Nosiť si nemusíte nič. Grilovací balíček či piknikový kôš plný dobrôt si viete zakúpiť v chate. K dispozícii je tiež barelová sauna a kúpacia kaďa. Ďalšie informácie sa dozviete na stránke chaty. My sa presúvame naspäť do Liptovského Mikuláša a lúčime sa s vami zábermi partizánskej Lupče. Z Nízkych Tatier to je zatiaľ všetko. Ak sa vám video páčilo, napíšte komentár, nezabudnite dať palec hore a začnite kanál odoberať. Aktivujte si zvonček, ak chcete byť upozornení na nové video. Dúfame, že video je pre vás inšpiráciou na vlastné aktivity vonku. Ďakujeme za pozretie a tešíme sa na budúce.